strane Nikita Bojarkín, ktorý dostal prednosť pred Andrejom Šutovom. Oštartoval nám zápas medzi Spojenými štátmi americkými a Kazachstanom. Američania odhodlaní získať svoje povinné 3 body. A to prihrávka na Nelsona však prechádza. Nelson v obrovskej príležitosti triafa žrtku, ale následne tam prišla pohotová dorážka a úvodný zápasový gól, ktorý strieľa ktorý získal tú presilovú hru práve pripravený na vazovaní. A dokázal to vyhrať na svoju stranu Verenský. Kudro. Verenský vyskúšal to strelou. Prihrávke ďaleko, ale zachytený puk dokázal veľmi rýchlo proti Beketajevovi ukoristiť. Boldy nabíja Sandersonovi a následná pohotová dorážka spred bránky. Prvej presilovky Američanov. Verenský. Kudro. Verenského strela. Upgraded Kečak z bezprostrednej blízkosti dokázal doraziť. Verenský rozohral puk. Opäť prihrávka, ktorá hľadala meta Boldyho, pred ktorým bola prázdna, respektíve poloprázdna bránka. A Boldy aj do tretice, ale Bojarkín. Američania ho to nepustili. A opäť sa vracajú do útočného pásma. Boldyho backendová prihrávka a prázdna bránka, ktorá tam ostala pred Lukom Kuninom. Ale Verenský to zachytáva na modrej čiare. Kudro. Pekná súra a pohotová. A ďalší úspešný teč. Teraz tam bola včas hokejka Kevina Hayesa nastavená do tejto prudkej. Kazachovia ich dostúpili. Zrazená strela, ktorá zapadla do bránky. Veľmi šťastný golový moment Kazachstanu a veľká odozva. Lesik neprihral na nakorčilovaného Kevina Hayesa. Spojené štáty americké sú prvým tímom na tohtoročných majstrovstvách sveta, ktorý dokázal svojmu superovi nastrieľať 10.